Ak sa nemýlim, toto sú podaní grofa Erdődyho. Áno, vaša milosť. Ak ma pamäť neklame, to, čo tu vidím, to je práca na Panskom. Práca, vaša milosť. Ale podľa mňa to nie je vôbec nejaká práca. Ani podľa mňa. Hýbte sa! Šikovne do roboty! Pánur! Prosím, vaša milosť. Somár. Samozrejme, vaša milosť. Totižto, poneváč. Ticho! To sa u nás na Horňako ešte takto robotuje. Cigán! Cigán! Tu sme pán veľkobožný Keru, že Keru. Ukáž tomu Hrabuňovi, ako sa má robotovať na Panskom. Prosím, pojdi, že nie, my robiť nemôžeme, lebo my sme všetci strašne chorí. A kto ti káže robiť, hraj? Zahráme podaným pána grofa Erdődyho. Zahraj rozkejšie! A vy s tými vladechami, hýbte sa! Ah,